Už dávno nie len papierové. Takto, Radovan, to, čo vy robíte, je služba? Je. Dobre. Dobre, akože dobrá to služba. To by nám stačilo zatiaľ. Ďakujeme, určite sa ešte niekedy ukážte. Tá indícia je aká? Visia mi. Ako? Visia mi. Á, viem. Čo? Je to piere. Je visia. Je to piere. Má netopieráreň, mám. Náš tajný host sa hýbe v svete showbiznisu. Hýbe? Televízorový. Je to muž? Áno. Umelec? Hej. Muzikant? Tak. Fakt? Áno. Takže my ho v tej televízore... Tie tlmače ste ma museli vyraziť. Sledujte najzábavnejší program roka Inkognito. Pondelok o 21.15 na Jojke.